Hearthstone, Heroes of Warcraft. Takže nazdar ľudia, zdravia vás Evil Guy a vítam vás pri ďalšom videjku. Dneska bude našim prvým oponentom Warlock. Niekto mi volá, pardon. Takže ďalším oponentom prvým teda bude Warlock. Sme na ranku 15, ako môžete vidieť. A je dosť možné, že to bude mirror match. Takže si nechám aj tu Mortal Coil a myslím, že začiatočnú ruku máme celkom dobrú. To Origin Square sa naozaj ťažko zbavuje na začiatku. Young Priestess, takže áno. Áno, ja to vidím na Zushit. Myslím, že tam vyložím Flame Impa. A budem pevne dúfať, že sa mi ho nemá ako zbaviť za 2 many. Čo zrejme má. Či? Murloc Rider a prosím... Murloc Rider? No nič. Prišiel nám Leroy na ručičku. A ja si myslím, že zahráme Double Argent Squire a Flaming Pomp to the face. Tak to bude asi najlepšie. Možno som mal zahrať to Abusive Sergeanta na Flaming Impa, ale čo už. Uvidíme, čo zahrá náš oponent. Je tam Voidwalker. To je dosť nepríjemné, vzhľadom na to, že teraz na to takto pekne tradene. Je to Murloc Warlock. To som ešte asi nevidel. Ale to nebude žiadny problém, pretože mu silencnem Voidwalkera. Áno. Takto. Zabijem Murlokov. Alebo nezabijem Murlokov. Tohto Murloka zabijem. Aj tohto zabijem. A Abusive Sergeanta si ešte nechám na ruke. Ten Voidwalker bez talentu si myslím, že nám nebude robiť až také problémy. Knife Juggler, no, dobre. Už som sa bál, že nám ho nechá na borde tú sovu. No nič. Leopard Gnome Felguard. Alebo Abusive Sergeant Felguard. Abusive Sergeant Felguard. Takto. A s týmto to the face. Dúfajme, že sa nám nemá ako zbaviť Felguarda. Mohol by sa teoreticky, keby mal Shadow Bolt na ruke, alebo Soulfire. Plus by teda tradoval s Voidwalkerom. Momentálne je stav celkom vyrovnaný. Máme síce mierny board control. Hellfire, nepríjemné, a Coinu nemá. Takže myslím, že to vyhodím. Leopard Gnoma, Life Tap. Hodím tam aj Abusive Sergeanta a budeme dúfať, že nehrá druhý Hellfire. Čo by teda nemusel, aj keby hral, tak ho dúfam nemá na ruke. Hral Life Tap a vyhadzuje Cold Light Seer. Takže nič moc, vzhľadom na to, že nemá žiadnych Murlokov. Zabíja na Felguarda. Zbavuje sa svojho Murloka na ruke a druhý Soulfire mierí do Leopard Gnoma, tým si zároveň udeľuje poškodenie.
To, že som späť, ospravedlnite. Ospravedlňujem sa za to, za neprítomnosť. Tu môžete vidieť, čo náš oponent teda zahral. Asi len vystrihnem audio, to je všetko. A myslím, že to je už teda naše. Takto. Well played. A my sa vidíme v ďalšej hre. Takže nazdar ľudia. Opäť vás vítam a našim ďalším oponentom bude Jaina Proudmoore. Naša začiatočná ruka vyzerá dobre, takže si ju celú nechám. A prvého vyložím asi Flame Impa. Uvidíme, čo vyloží náš oponent. Myslím, že to bude celkom zaujímavý meč, pretože mage bude zrejme control alebo freeze. A ja to tam naháčem pekne takto. A budúce kolo Direwolf Alpha. Aspoň ja to tak vidím. Uvidíme, čo zahrá. Mohol by teoreticky zahrať len Fire Blast. Ale na tom by strátil. Je to agro? Agro shit? Je to zrejme agro shit. Ja použijem double abusive sergeant, aby som ho jednak zabil. A druhák, aby mi prežil a zväčšený damage. Dobre. Teraz jedna z najmudrejších vecí, čo môže spraviť, je nám odpinknúť Voidwalkera. Samozrejme, vlastne ani nie. Abusive sergeanta, keby nám odpinkol, tak to by bolo pre ňa lepšie. Ale ide to do Voidwalkera a náš oponent bude hrať. To by nás teraz akože dali dole Arcane Missiles, musím povedať. Alebo aj Mirror Image. Ale našťastie ich nezahráva. Možno ich dokonca nemá ani na ruke. A myslím, že tam hodím Direwolf Alpha a pôjdem mu čo najväčšou silou do ksichtu. Predsa len mám na ruke Soulfire. To je dobrý zakončovací spell. A ešte sa k Flame Strike'u len približujeme. Ale dáva Froznovu. Čím nás dostal celkom na kolená. Ale tak zase na druhú stranu. Life Tap. Arcane Golem nič moc. A silencujem mu tohto psíka. A pokiaľ nemá ďalšiu Froznovu alebo nejaký účinný plošný removal, čo by asi ani nemusel mať, tak by to mohlo byť pre nás už asi aj koniec. Ja to tak vidím, pretože máme veľa damage na borde plus Soulfire a Arcane Golem. Samozrejme sa nám zbavuje nejakých jednotiek, čo je dosť blbý. No nie, určite ho teraz nezabijeme. To určite nie. Takže. Flame Imp. Tak. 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 A tak, povedzme, no. No, toho Felgarda by som rád zahral, ale nedá sa. Ale budúci kolo ho zrejme zahrám, vzhľadom na to, že oponent môže mať budúce kolo už aj Flame Strike, to by nás dosť dalo dole.
Secret. Mirror Entity, že by? Counterspell. Counterspell to není. Mirror Entity. Ani Mirror Entity to není. Shield Barrier, Shield Block. Alebo už ma asi nič nenapadá. Counterspell to tiež nebol. Myslím si, že zamodním Felgarda. Tak, nech nás nezabije zbytočne. Bude to zrejme ten Ice Block. Čo ešte také má mák? Mirror Entity, Counterspell, Ice Block, Ice Barrier. A už neviem. Každopádne už si musíme začať dávať pozor aj na životy, pretože máme len 15 životov. Avšak toto kolo už myslím, že je to naše. Vzhľadom na Arcane Golema, a toto je 6, 10 damage plus Soulfire, samozrejme je to naše. Well played. Tak, a Soulfire. Samozrejme je tam Ice Block, to nám však nevadí, pretože budúce kolo máme opäť Soulfire. Seriously? Tak to som sa akože dosť ochcal, pretože nám to zobralo nám to jedinú kartu, z ktorou sme ho vedeli zabiť. A teraz ak má Flame Strike, tak si myslím, že sa dostane do tempa. A čo nás môže zachrániť je Elven Archer, alebo Hellfire, alebo Leroy. Ale asi to tak vyzerá, že nemá Flame Strike. Takže nás zničil Felgarda a bude nám zrejme tradovať plus Frostbolt, no vyzerá to zle. Podám to to the face, to by bol hlupák. No, takto. Takže well played Hellfire a my sa vidíme pri ďalšej hre. Takže som späť a našim ďalším oponentom bude opäť Gul'dan. Zrejme to môže byť Oper Mirror Match a toto sa nám teda nezíde. Aj keď ten Hellfire, no to som si aj mal nechať asi. Ruka dosť na hovno, čo nám príde. Knife Juggler, samotné Abusive Sergeant, to tam hádzať nebudem. Budúci kolo Knife Juggler. Shield Bearer, takže to bude zúšiť. Budúci turn Abusive Sergeant s niečím, po prípade čistý Shadow Bolt na Shield Bearera, to ešte uvidíme, alebo by nám no asi takto zahrám. A on nám to nie. A k tomu to vyhodilo najlepšiu kartu, akú mohlo. Takže to je zlý. A to hodím takto a kartičky si budem šetriť. Myslím si, že ten Hellfire som si predsa mal nechať na ruke. Som tak zbrkle zahodil. Inak sme už na ránku 14, čo je dobré, že sa posúvame. Že nestagnujeme. Argent Squire. Soulfire. Prosím, nie Leroya. Tak to bolelo. To zabolelo, ale aspoň máme teda board control. Čo neviem, či nám pomôže. Pôjde nám to tradovať. Tipujem.
zaujímavé. Prišiel nám Flame Imp a Doomguard, ktorý je nám k hovnu. Momentálne by som to tradol a dúfal, že nemá coilu. Budem dúfať. Ale zrazu som si absolútne istý, že ju má. Nemá, našťastie. To nám pôjde do ksichtu. Vyzerá to s nami zle. Leprnom myslím, že nás nezachráni. Abusive Sergeant takisto nie. A ďalší Leprnom už vôbec nie. Myslím, že tento zápas prehráme, aj keď ešte nechcem hádzať Flintu do žita, predsa len máme na ruke toho Doomguarda, ten má dobrú value. Náš oponent sa snaží potiahnuť nejakú dobrú kartu cez life tap. Knife Juggler ňou zrejme teraz nebude. Podľa mňa sa snažil potiahnuť nejaký Soulfire. To je škoda. A ešte nám zaútočí, takže 5 životov. Mohol by nás zachrániť Hellfire. Mortal Coil. Ani to nie je najhoršie. Dúfam, že nemá Shadow Bolt ani Soulfire. To všetko by nás teraz dalo riadne dole. Life tapuje, takže tie karty zháňa. No, tak toto tiež nie je pekné od neho. A Soulfire myslím, že do ksichtu. Nie. Nie. Zajímavý. Life tapnem. Mne už ma zabije pekne rýchlo. Tak. A čo teraz? Môžeme dúfať v nejakú dobrú kartu, aj keď taký tam není. Argus by nám mohol pomôcť. Aj keď ani to už asi teraz nie. I keď Mortal Coil by nám pomohol. Seriously? Vtipálku. Takže well played a pekne sa s hosťou zabijeme. A je to škoda, no. Škoda, že sme prehrali tento zápas. Stratili sme náš win streak. Ale to nevadí. Každopádne vidíme sa pri ďalšom videjku. Teším sa na vás a bye bye.